Ja chcem poďakovať bankám, že odložili splátku o 9 mesiacov. Na jednej strane je to pozitívny krok. Na druhej strane zase poďme povedať si zo pár faktov. Reálne aj dnes si ten klient môže odložiť svoje splátky o 6 mesiacov. Samozrejme, banka si za to bere poplatok. Jak som pochopil, tak banky teraz tie poplatky brať nebudú. Ale realita je taká, že vlastne tie splátky, keď sa odložia na koniec toho obdobia, tak nebudete splácať ten úver 20 rokov napríklad ešte, ale 20 rokov a 9 mesiacov. A takisto banka za to stále dostane svoj úrok. Čiže nie je to zadarmo a treba aj ľuďom povedať, že v podstate odložiť si splátky momentálne pre nich nie, toto opatrenie nie je výhodné, lebo samozrejme bude im narastať tá doba, počas ktorej budú to splácať a takisto to viac preplatia. Čiže ja by som chcel poukázať, ja som včera čítal jeden článok, kde sa hovorilo o tom, že napríklad Česká sporiteľňa pristupuje k tomu, že počas 3 až 6 mesiacov nebude pýtať pri odklade úveru hypotekárneho, nebude pýtať úroky. Čiže ja poviem otvorene, ja by som, ak teda niektorá banka takéto opatrenia urobí, tak ja osobne sa pôjdem za tých klientov poďakovať. Čiže toto by som považoval za veľmi ústretový krok a v prípade takomto by som si dokonca vedel predstaviť napríklad aj odpustenie časti napríklad toho bankového odvodu, o ktorom je debata, ale to, že aké boli dohody medzi pánom ministrom a bankami, ja zatiaľ neviem komentovať. Na druhej strane ale ešte treba upozorniť aj divákov na to, že ak máte napríklad nejakú podĺžnosť napríklad na kreditnej karte a podobne, tak tá žiadosť zo strany bank nemusí byť akceptovaná. Čiže treba takisto sa na toto prihliadať a takisto do 30 dní si musia požiadať od toho momentu, ako nesplatili nejakú splátku, o ten odklad. Neriešia sa tu ešte pár slov. Neriešia sa kontokorentné úvery, ale to som ani nečakal, čo sa týka kreditných kariet. Ale sú tu nebankovky a leasingovky, to pán minister hovoril, že budú ešte riešiť. A tam chcem upozorniť na jednu vec. Pri nebankovkách sa bavíme o úveroch, kde úročenie nie je 1% ako pri hypotekárnych úveroch, ale možno až do 30%, 29,9% tuším. A tam skutočne tie odklady budú znamenať veľmi veľké predraženie toho úveru práve pre tých najviac postihnutých, to sú tí ľudia, ktorí si berú od nebankoviek, to sú tí, ktorí neprešli sítom bank, nakoľko nemali dostatočný scoring na to, aby dostali ten úver. A ja poviem otvorene tomu prvému balíčku len jedna veta, že podarili sa tam takto, čo sa týka, nie sú tam zahrnuté určité skupiny ľudí, ktoré skutočne sa dostávajú do existenčných problémov a ja nie som odborník, ale možno Ministerstvo práce, sociálnych vecí by malo vytipovať aj takýchto ľudí, ktorí nebudú mať reálne z čoho prežiť. A napríklad ja by som navrhol možno dať nejakú dočasnú pomoc vo výške minimálnej mzdy, napríklad 580 eur alebo podobne.